babka. Taký budem veľký. Taký ja budem veľký. Jaj. Seba, ukáž babke, aký budeš veľký. Ukáž babke, budem taký veľký. Tak. My sme už veľkí chlapi. No. Seba, povedz babke, ako robíš do plienky. Tak robíš do plienky? Tak. Povedz babka. Ahoj, babka. Poďme sa gulať. Juj. Juj. Máme veľké brúško. Veľké brúško máme. A máme radi brúško. Radi papame. Nech sme veľkí. Brum brum. Aké bude tvoje prvé slovo? Poď. Tatko. No, čo povieš? Sebo, usmej sa. Usmej sa. Usmej sa. Rob. Tididi. Arara. Poď, kde sa ti spí najlepšie? Poď, v tatovej posteli. No, v tatovej posteli. Aj. Aj tak, všelijak. Aj tak, sejumak. Ideme sa gulať. Guliky. Jaj. Aj. Usmej sa. Ideme pápať za chvíľu. Áno. Zakývaj babke. Tak. Ahoj, babka. Ahoj, babka. My sme malé ksiktieky.